vás, je tu Let's Play číslo epizódy 3. Som teraz sám dneska, lebo Eustisovi sa už nechce nahrávať, lebo nemáme o čom kecať, že vraj. Tak som tu prišiel sám. Trošku som to tu upravil, tu som to dal takto. Vyrobil som sklad, v ktorom sú možné veci, ako napríklad drevo, tak, zbrane. Tento diel proste bude o tom, aby ste nám písali, o čom máme kecať, lebo Eustis hovoril, že nemáme o čom kecať, tak nechce natáčať, tak píšte do komentov na facebookovskú stránku, všade, kde sa to dá. Viete, nefunguje mi to. Dobre, akože v pohode, máme dneska pekný deň, vonku je tiež pekný deň. Áno, krásne lagy, zvuky. Takto. Ale celkom sa to dá aj tak. Tento diel nebude veľmi dlhý. Nechce sa mi veľmi natáčať. Tak si takto, že porobím tu nejaké drevo. Tu nám už rastú melóny. Moja farma funguje, ako vidíte. Moja! Eustis tu sedí pri mne, lebo je hlupý a nechce to natáčať so mnou. Lebo až jeho. Áno, rastie nám to už mrkva. To je pekné. Nefunguje počítač. Ideme zasadiť také stromy a už ku nám pomaly vychádza mesiac. Áno, prvá sadnička, už druhá, tretia. Áno, treba sa nám nájsť. Tu je plošina na spánovanie mobov, aby sme mali peniaze. No, sadenička. Sem. Ďalšia. Až dve. No a teraz si zrobíme drevo, aby sme ho mohli dať do skladu. Sice je to také spracovanie ako je, ale to sem. A počasie to budeme, proste začneme to predávať, aby sme mali viac peňazí, aby sme viacej mohli utrácať ako inak. No ale fakt píšte nám do komentárov, že o čom máme kecať, lebo fakt nie je o čom kecať a Eustis sa to už nebaví. Ďakujeme za pozeranie našich vlogov. No, to nie sú vlogy, ale to nevadí. Ja som proste iný. A máme tu peknú kopku mobov. Ale nejdem tam. Možno neskôr. Abo idem. No poď si. No baby. Jaj. Nejde. Umrel som. Dobre no, nič z toho. Musíme si zapnúť naspäť chat. Tak. Ježiš. Nemal som tam ísť.
No proste videli ste, čo ste videli, čo ste... Všetko sa... Nikoho som nezabil. Fuck. Dobre, tak to je koniec dnešnej epizódy. Nemám o čom kecať. A tešíme sa na ďalšiu a dúfam, že nám dáte také témy, aby som tu zase zatáčal s Eustisom. Tak ďakujeme za pozeranie a dovidenia.